Tak a o tom, ako môže banka pomôcť a rásť firma, nám porozpráva moja kolegyňa Klaudia Vojtasová. Klaudia, Pre, ahoj. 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 A teda, ak si to správne pamätám, ty máš u nás v banke na starosti finančné analýzy firiem. Presne tak. Takže teda, že či úverové analýzy, finančné analýzy, alebo teraz za toto zodpovedáš, na toto si expert. Hej? Tak, aby sme teda aj predstavili teba, aby mali a naši diváci predstavu, čo, čomu sa venuješ. A teda poďme rovno na to, tak si povedzme, ako banka môže prispieť k ziskovosti firiem? Tak banky všeobecne vedia, vedia prispieť ziskovosti firiem tak, že vedia financovať projekty, alebo nazvime to aj investície, ktorých cieľom je, buď teda, ak to rozdelím, zvýšenie tržieb. To znamená, že firma chce začať robiť, ponúkať nejakú novú službu, ísť do novej aktivity. Potom to môžu byť investície, ktorých je cieľom zníženie nákladov. Um, ak uvediem príklad, môže sa jednať o kúpu nejakej technológie, ktorá je efektívnejšia. E, častokrát sa stretávame s tým, klasický prípad, e, firmy si kupujú vlastnú nehnuteľnosť, pretože keď si zrátame splátky úverov aj spolu s úrokom, sú oveľa nižšie ako nájom, ktorý, ktorý platia. A tretia oblasť, ktorú teda vieme zafinancovať, ktorá pomáha, je, je financovanie prevádzky, klasické financovanie zásob, pohľadávok, e, pretože ak by to nebolo financované efektívne úverom, je potrebné to kryť vlastnými zdrojmi. Takže nahrádzame vlastne efektívne financovanie e, vlastnými zdrojmi. Tak, tomu sa ešte dostanem, ale teda tá dôležitosť ešte, lebo preto na Slovensku ten kapitálový trh... Existuje, ale teda je to že pomerne malé. Myslím, že banky financujú asi 80 biznisu, že ide cez úvery, ako tak nejak plus mínus. Teda... Stretávame sa hlavne u menších firiem s takým fenoménom, že ako keby sa tých úverov začínali trošku, že sa boja, boja že sa, sa snažia financovať všetko vlastnými zdrojmi našetrici. Čo teda, keď sa bavíme v kontexte o efektívnosti, sa nám zdá trošku... Závádzajúce v tom zmysle, že ak mám použiť vlastné zdroje, tak očakávam vyššiu, vyššie uzúročenie, vyššiu návratnosť alebo, alebo úrok v porovnaní s tým, čo ponúka banka. A teda úročenie teda bankového úveru je určite nižšie, ako keď si predstavím, aký úrok alebo aké zhodnotenie by som Sice. si vedela predstaviť na vlastných A... zdrojoch plus ak by riešili len vlastné zdroje, že teda teraz budem sporiť, budem odkladať, že aby som mohol investovať. Časový tak... faktor samozrejme, môže ujsť mm. príležitosť, kým ja si presne, našetrím tak. jednoducho biznis, biznis je preč? Ešte sa spýtam, na začiatku si hovorila, teda, že buď vyššie tržby, nižšie náklady alebo teda nejaká tá efektívnosť. Pre banku je to jedno ako investícia alebo teda úver ako úver, alebo je niečo pre banku lepšie, že či už zvýšené tržby alebo nižšie náklady je niečo z tohto lepšie? Keď sa tak zamyslím nad tým, v podstate to zníženie nákladov je možno pre banku menej je rizikové, nakoľko je lepšie merateľné. Uh -huh. Dá sa lepšie zmerať aj na základe histórie, že vidím, aké náklady som mala, asi aké budú. Uh, to zvýšenie tržieb, ak sa najmä spája s novým biznisom, je pre banku viac rizikové, pretože nikdy nevieme, ako to dopadne. Je to viac komplexné uh -huh. a teda tým pádom viacej rizikové pre banku. Radi pomôžeme, pomôžeme. ráste alebo teda pomáhať, ale teda z tohto pohľadu a je to teda tento variant. Ak to teda, poďme tomu úveru, že, teda, že lebo to je ten základ a o tom, že či ho tá firma dostane alebo nedostane v ten daný moment, ak to teda veľmi zjednoduším, rozhoduje rating. A my sme máme takú jednu novinku, vlastne robíme to takmer dva roky, máme takú tú službu finančného zdravia, kde vlastne ukazujeme firmám, aký majú u nás rating. Opravme, ak sa milím, ale sme prvá a zatiaľ jediná banka Myslím, na že slovenskom áno, trhu. Že sme a prvý ktorí toto robia, dozorň... vlastne ukazujeme firmám, ako ich vidíme my, že teda tá firma môže vidieť seba očami banky. Tak teda, povedz vám teda o tom veci, že ako to vlastne vy lebo vlastne ty ako keby, nie, že ty robíš ten rating, ale tie analýzy, ktorým sa venuje, že vlastne z nej vychádza ten rating a teda čo to znamená. Dobre, takže povedzme si najprv, čo to je rating pre banku. Rating banke alebo banke zobrazuje pravdepodobnosť toho, že klient zlyhá do roka, že si, to, to, znamená, že nebude si schopný splácať svoje záväzky riadne a včas. To nám hovorí rating. Tak, keď ešte na chvíľku preruším, lebo divákom mm. sme už na teda režia ukázala, že takto vlastne vyzerá ten nazvime vzorový výstup z toho finančného zdravia a tam v hore máme ten rating. Máme rating. E, začnem s tým, že vstupom pre výpočet ratingu sú práve účtovné výkazy. To znamená, že z tých účtovných výkazov z účtovníctva v podstate vypočítavame finančné ukazovatele, z ktorých teda sa jedna zložka je finančný rating. Rating v banke v podstate má nejakú 13 stupňovú škálu, kde stupeň 1 je najlepší rating, stupeň 8 je taký kritický. Medzi tým, keďže sa nám tam zhlukujú, keď si robíme nejaké poradie firiem, zhlukujú sa nám tej stredovej časti veľký počet firiem, takže tam to ešte delíme na, dajme tomu, 4A, 4B, 4C, 5A, tu 5B. Tu máme 5C, to je asi taký ten priemerný, teda? 5C, ak by som pozerala, som je tam pravdepodobnosť zlyhania 7,17%. Alebo teda pravdepodobnosť z úspechu 93%, Opačne. takmer, vôbec môžeme ano. to aj takto otočiť, ale chápem, ty si riskačka, tak pozeráš sa skôr na to zlyhanie. A teda to je tých 5C, to je taký akože priemer. Je to taký. Taký, taký akože priemer, priemer, že väčšina firiem. Dobre. A teraz sledujeme tam ešte, čo ešte? Sledujeme teda do toho finančného ratingu, čo je iba jedna zložka ratingu, ano. takže vchádzajú tam, dali sme tu... Asi také najdôležitejšie ukazovatele, ktoré sú z modelu práve pre SMI, také malé, menšie, menšie firmy, ktoré teda si myslíme, že dávajú zmysel aj pre samotného klienta, samotnú firmu, aby si ich začala sledovať, ak doteraz nič z hľadiska finančného kontrolingu neriešila. Sú tam teda ukazovatele, ktoré pokrývajú jednak ziskovosť, finančnú stabilitu a zadlženosť. Vo výstupe teda ukazujeme 5 ukazovateľov. To, či firma teda splňa nejaké prípustné alebo, alebo v poriadku parametre, máme ešte semafor, čiže buď ste v zelenom pásme, v oranžovom alebo, alebo, v červenom. A akékoľvek návody na zlepšenie, ak, ak firma sa chce prisporadiť, je možné kontaktovať svojho poradcu a prejsť si jednak ten výstup, tam, kde mám nie zelené čísla, oranžové, červené, prejsy, ako je možné zlepšiť, alebo čo to spôsobuje. A... Ešte, no, ty si hovorila o SMI, ale to je také naše banková handýlka, vlastne, že možno by teda pre divákov vedeli, to sa bavíme o firmách nad 1 milión ročných tržieb. Nad 1 milión do 50 miliónov. Do 50. A toto je ale myslím, že vhodná aj táto analýza myslím, že aj pre tých micros, že od odtuším od 400 alebo takto. Takže ak máte, že máte teda záujem sa poradiť so svojím bankárom, alebo ak si aj neklient a pozeráte nás, tak je to aj pre vás vlastne, vlastne vhodné, stačí si kliknúť na stránku Silosopa, tam si nájdete finančné zdravie odkaz. A teda je to ešte bezplatná služba, že teda za to sa nejakým spôsobom neplatí, že teda môžete sa kontaktovať. Viem, že teda prioritne je tomuto účtovníctve, už aj Tomáš v tom prvom stupe sme sa o tom hovorili, o tej kvalite týchto veciach. Nie je to len, ale len o tých číslach, mm -hmm. ktoré teda mimochodom čerpame z verejne dostupných dát prioritne. Áno, finančné, finančné dáta čerpame z účtovných závierok, ktoré sú buď verejne dostupné na registri účtovných závierok, po prípade klienti sami, pokiaľ sú naši tak. úveroví klienti, nám ich predkladajú pravidelne. Veci toho finančného zdravia je, že môžu sa porovnať s konkurenciou, ale tam je to naozaj čisto tých verejne dostupných. Myslím, že aj veľa firiem už teraz vlastne nahrávalo tie účtovné závierky za rok 2023, áno, áno, áno. ale teda nie je to len o tých číslach, ale je to aj tzv. softových skilloch alebo softových, tak to voláme. A to sú aké? Dobre, čiže ďalšou súčasťou pre výpočet ratingu sú tzv. soft faktory, to znamená, kde hodnotíme kvalitu manažmentu, kvalitu účtovníctva, postavenie na trhu platobnú disciplínu voči verejným inštitúciám, ako je historicky, ako platil zdravotným poisťovňam, sociálnej poisťovni, finančnej správe a je tam ďalších 27 softových faktorov. A dosť dôležitým sa stáva a ďalej bude nadobúdať na dôležitosti je tiež hodnotenie softfaktoru ako je environment ESG, to, znamená máme na environmentálne, sociálne a governance, čiže riadenie tej firmy. Tak to naši pravidelní diváci myslím poznajú, lebo vlastne posledné biznis raňajky pred pár mesiaci sme mali práve na tému ESG. Ak, ak ste náhodou nepozerali na stránke, ktoré nás teraz sledujete, si viete, keď si trošku sklonete nižšie, si viete pozrieť a vlastne aj minule v archívi, teda z archívu ráňajky a teda tie softové veci a sledujeme. A chcem sa ešte spýtať. To sme si ukazovali rating, ako je taký nejaký ten dnešný stav. Na začiatku, ale ste sama hovorili, že vlastne často je to o tom, že môže to byť investícia alebo teda úverná investíciu buď do zvyšovania tržieb alebo znižovania nákladov. A tak, ak napríklad dnes firma vie, že o nejaké 2-3 roky chce niečo spraviť, povedzme, že neviem, vstúpiť na nejaký nový trh alebo možno investovať na nejaké lacnejšie energie. A dnes je ale možno nevychádza mm -hmm. ten rating úplne najlepšie. Vieme jej poradiť aj, že, ako by sa tam mal, že ak spraví toto, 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 že sa tam dostane? Určite áno. Veľmi pekne to mal vo svojej predchádzajúcej prezentácii aj Tomáš. Čiže treba si začať sledovať to účtovníctvo. Dnes my napríklad vieme, že tie menšie firmy, slovenské, dve tretiny z nich nemá vlastné účtov... vlastného účtovníka, ale používajú externú účtovnú firmu. A tieto externé účtovné firmy nie sú nejako motivované, aby viedli tú firmu tvoriť lepší zisk, vyššie tržby, jednoducho spravia si svoju povinnosť zákona o účtovníctve, pripravia účtovnú závierku. Maximálne sú fokusované na to pripraviť výkazisková strát pre účely DPH, teda dane z pridanej hodnoty. Preto odporúčame začať si, začať si sledovať minimálne také malé úlohy, pokiaľ nikto sa nevenuje teda tomu kontrolingu. Skúsiť si pozrieť výkazisková strát, svoje náklady, rozdeliť si ich na pozrieť si, čo sú moje fixné náklady. Veľmi dobre viem do histórie sa pozrieť, keď bol COVID. To znamená, že to sú tie náklady, ktoré som musel platiť, aj keď som nemal tržby. Čiže mať evidenciu o tom, čo sú tie fixné náklady. Ďalej, osobná spotreba tiež si treba u týchto malých firiem. To znamená aj sused Jano, ak si kúpi monitor na moju firmu, aj moja osobná spotreba. Čiže mať to v jednom balíku a sledovať to samostatne. No a potom tá tretia, tretia zložka nákladov sú tie variabilné. To, to sú tie, ktoré sú priamo priradené k tržbám. To znamená, ak, ak predávam tovar, tak aké sú náklady na kúpu toho tovaru. To sú tie variabilné. Ak si začnem sledovať tieto náklady a už sofistikovanejšie aj po jednotlivých segmentoch, čiže po tom, čo robím, po tých aktivitách, tak viem potom začať postupne analyzovať, kde som stratový, kde som ziskový a postupne zvyšovať, mať o tom prehľad a začať tvoriť postupne zisk. Po prípade eliminovať tie veci, ktoré sú stratové, po prípade urobiť tam také cost cuttingy alebo nápravy, aby som začal tvoriť zisk. Keď ideme na súvahu, tá býva veľmi opomínaná, pretože ten podnikateľ ešte vie, ako tak sa vyzná v tej výkaze ziskova strát, aby som platil čo najnižšie dane. Tá súvaha ostáva absolútne popoluškou. Odporúčame tiež začať si všímať súvahu, pretože ak bude mať správny pohľad na to, čo mám v tej súvahe, čo je súvaha, je to prehľad môjho majetku a záväzkov, ktorými kryje ten majetok. To znamená, už minimálne malá úloha prvá je, aby som bol likvidný. To znamená, aby som v každom momente vedel si uhradiť záväzok, ktorý mi vyplýva v danom čase. To znamená mať zoradené. Pozriem sa, dnes, zajtra, koľko mám zásob, koľko mám pohľadávok, koľko z toho viem, že sú kvalitné, že sú to naozaj zásoby, ktoré viem, že predám a koľko sú pohľadávky, ktoré viem, že sa mi zaplatia. Koľko je tá suma? A na druhej strane pozriem sa na záväzky, ktoré mám splatné do roka. Dajme tomu, môžeme začať s rokom. A jednoducho tie zásoby s pohľadávkami vždy musia byť vyššie, ako mám tie záväzky z platného teda bankách. to je vlastne dôležité pre nás v pohľadu banky, vlastne z toho pohľadu toho rizika tej spoločnosti, že teda, lebo jedna vec je, že majú možno aj účtovne vysoký zisk, alebo nejaký, že majú nejaký zisk, ale ak vidíte vy v tých analýzach nejaký problém v súvahe, tak to môže byť nejaké červená, alebo proste, že teraz nie, musíte spraviť, že takto to, ako teraz som to správne pochopil. Áno, vieme sa na to, to pozrieť, vieme pozrieť aj všetky tie v súvahe, v súvahe sú vlastne vždy je majetok a ako je krytý. Dobre. Takže vlastne to, čo hovoril Tomáš, že vlastne podnikateľe sa príliš, niekedy príliš sústredujú na tržby, aby rástli tržby, ale zabudajú, aby rástol zisk. Na tú získovosť. A vlastne ty z tvojho pohľadu hovoríš, že z toho pohľadu účtovníctva, že ten výkaz ziskov a strát, že ten ešte, akože tam sa sústredia aj tady cez tú účtovníčku, ale že niekedy zabudajú na tú súvahu, ktorá je takisto dôležitá vlastne pre banku z pohľadu, že možno, že tie firmy Z tej správnej štruktúry, čiže snažiť sa mať tú súvahu v tej správnej štruktúre, m, napríklad malé firmy, akúkoľvek investíciu prídu do banky a pýtajú si kontokorent. Čo teda vedie k tomu, že robím... Uh, idem kupovať aktíva, ktoré majú určite dlhšiu životnosť Just. ako jeden rok uh -huh. a nemôžem to financovať zdrojmi, ktoré mám na rok. Takže, takže určite odporúčame, ak ideme do investície, pozrieť sa na tú životnosť, aké aktíva idem kúpiť a snažiť sa to napasovať, to financovanie no, s takou dĺžkou, s takou splatnosťou, okay. aby som bol vždy tak. solventný. Pre mňa je to vlastne stále známka toho, že dobre, že <laughs> Dobre, Klaudia, naša zdera aspoň pre túto chvíľu vypršala. Ak sa budete chcieť Klaudie Vojtasovej, teda, ktorá u nás v slovenskej sporte má na starosti finančné analýzy firiem, niečo spýtať. Opäť slajdo, hashtag a, a biznis ranejky. A my ideme ďalej a teraz sa porozprávame si viac o tom biznis modeli.